Vyľudnené prázdne ulice neštandardného Silvestra v neštandardnom končiacom sa roku. Asi takto to vyzeralo skoro všade na Slovensku a nielen na Slovensku. Dokonca mestá a obce sa vzdali aj polnočných ohňostrojov. Snáď jediné mesto v širokom okolí, ktoré nakoniec malo svoj ohňostroj, bola Žarnovica. Možno, že nejaká kritika sa znesie aj na vedenie mesta, že dnes sa predsa tie ohňostroje nerobia. Ale ja to skôr vnímam ako taký symbol z opačnej strany uhla pohľadu. Možno symbol svetla a nádeje do budúceho roka. Skoro 700 eur stál Žarnovicu tohtoročný ohňostroj, ktorý zabezpečili ešte v septembri, dúfajúc, že epidemiologická situácia bude lepšia. No, nestalo sa. Preto tento raz ho mestská polícia odpálila na námestí spred kaštieľa, tak aby ho bolo vidieť čo najviac z okien zo všetkých strán. Aj tak pár skupiniek ľudí, zväčša rodín s deťmi, si prišli tesne pred polnocou pozrieť ohňostroj osobne. Napriek miernej hmle a teplotami nad nulou, svetelná show v podobe 15-minútového ohňostroja bola úchvatná. Za dozoru štátnej, ale aj mestskej polície sa zhruba 30 ľudí správala disciplinovane, takže nemuseli zasahovať a takto to vyzeralo aj celú silvestrovskú noc v uliciach Žarnovice. V priebehu našej služby sa nestalo nič zvláštneho, ani vonku nebol nejaký problém. Aj napriek tým ťažkým časom, aké sú opatrenia, sme mali kľud zatiaľ. No a zhruba pol hodiny po polnoci sa ulice opäť vyľudnili. Keďže podniky boli pozatvárané, polícia nemusela riešiť každoročné výtržníctva a vandalizmus napitých zabávajúcich sa. Na jednej strane pozitívne, na druhej smutné. No a primátor mal tento rok pre všetkých len jedno prianie. Hlavne to zdravie, to je najdôležitejšie. A by som povedal, veľa rozumných rozhodnutí, hlavne čo sa týka zodpovednosti, aké opatrenia jednoducho rešpektovať preto, aby to zdravie sme si dokázali ochrániť. Ako najlepšie sami vieme, nielen sebe, ale tým najbližším a nám všetkým. Takže toto si spoločne želám určite aj so všetkými našimi spoluobčanmi našeho mesta a so širokou verejnosťou.